Blahoslavený Ján z Penny, kňaz. Ján vlastným menom Giovanni da Parma sa narodil asi v roku 1200 v Penne San Giovanni Maceratskej provincii. Patrí k prvej františkánskej generácii, ktorá preslávila región Marky. Všeobecne sa ráta medzi žiakov svätého Františka, aj keď jeho vzťahy so zakladateľom františkánskeho rádu presne nepoznáme. V 45. kapitole Kvietkov svätého Františka opisuje vrúcnosť svojej duše, františkánske povolanie, dlhý apoštolát Provenzálsku i v jeho vlasti, mystické zážitky a tvrdé skúšky, ktorým bol podrobený zlým duchom na konci svojich dní. Keď mal Ján asi 15 rokov, k rodiacej sa františkánskej rodine ho priťahovali kázne brata Filipa, jedného z prvých učeníkov, ktorých poslal svätý František evangelizovať Marky. Vo svojej mladosti mal videnie vo sne a počul vetu: čaká na teba dlhá cesta, ale potom prídeš ku mne. Veľmi skoro a potom takmer po celý život pri každej dlhšej ceste očakával skoré vyplnenie sna. Prvá dlhšia cesta bola potom, čo poprosil františkánskeho kazateľa v kostole svätého Štefana, aby ho vzal k sebe do poriadku. Ten odpovedal, že má za ním prísť do Recanati. Ján tam vykonal púť a bol prijatý v kláštore. Habit menších bratov si obliekol v Recanati. Neskôr sa stal kňazom. Začal veľmi horlivo, s pokorou a poslušnosťou žil mesiace a roky v chudobe. Nebeský cieľ sa neobjavil ani pri ďalšej podstatne väčšej ceste. Jeho meno je zviazané s prvou františkánskou misiou do Provenzálska. Tu konal do juhofrancúzskej provincie, kde pôsobil ako misionár. Bol trpezlivý, láskavý, priateľský, snažil sa o prostotu a úprimnosť, s ktorými hlásal evanjelium a získaval priateľov. Tam ani po mnohých rokoch jeho cesta nekončila. Ešte bol svojim predstavenými poslaný späť do Marek, aby tam v rodisku pokračoval vo svojom pôsobení. Stal sa predstaveným kláštora a úrad vykonával s veľkou prezieravosťou a láskou. Medzi 30 bratmi, ktoré určil svätý František na kapitule v roku 1217 v Gálii, Narbonese a pod vedením brata Jána Bonelliho z Florencie, má svoje miesto náš fráter Johannes de Pinna Picena. O jeho službe v tejto oblasti, ktorá sa predĺžila asi na 25 rokov, pramene nič zvláštne nehovoria. Vieme, že vynikal apoštolskou horlivosťou a výrečnosťou, že ho pokladali za kazateľa hodného úcty a obdivu. Spolu s ostatnými reholníkmi sa snažil zastaviť a premôcť blúd albigencov, ktorí v tomto období pôsobili po celom Francúzsku. Rovnako sa venoval aj obnove zvyklosti a obnoveniu svornosti medzi regiónmi a povstalcami. V Kvietkoch svätého Františka sa o ňom píše takto: žil vo veľkej počestnosti, svetosti a vzorovo. Neustále vzrastal v čnosti a v Božej milosti. Bol veľmi obľúbený u bratov i u svetských. Je možné, že poznal svätého Antona Paduánskeho v rokoch, keď svetec kázal v Limoges a v Toulouse, a že sa zúčastnil na kapitule v Arles, známej prítomnosťou samého svetca, zjavením sa svätého Františka bratom. Po 25 rokoch apoštolátu v Provenzálsku sa vrátil
do svojho rodného mesta, kde prežil posledných 30 rokov svojho dlhého pozemského putovania. V jeho rodisku ho jedného dňa sklatila choroba a vtedy si uvedomil, že dochádza na koniec svojej cesty, ktorou bol celý jeho život. Došiel k cieľu, ku ktorému smeroval deň po dni svojou aktívnou láskou. V roku 1806 ho pápež Pius VII blahorečil. Striedal apoštolské práce s kontempláciou. Anjel mu zjavil, že jeho pozemská púť sa chýli ku koncu. Zomrel 3. apríla 1271 vo veku 71 rokov. Blahoslavený Ján z Penny, oroduj prosím za nás, ktorí sa k tebe utiekame. Amen.